Čaute ženy, je to tu posledný týždeň školy, jej, tešíte sa? Ja veľmi. Nebudem vám klamať, ja sa teším naozaj veľmi, práve sedím pred IKEAou, pretože dnes sa o môj dom stará Elvio a upratujú mi, takže som si povedala, že vybehnem si do IKEA, lebo potrebujem tie klasické obyčajné závesy, ja ich milujem z IKEA, pretože ja mám v spálni také sivé a také biele, ktoré chcem namiesto akože závesov a chcem tie Lil pre viac svetla, pretože my máme dosť taký čurmový ten barák, okrem teda obývačky, kde máme tie svetliky, ale v ostatných izbách je dosť tma a to ma irituje a babám už som takéto záclony dala a je to oveľa lepšie, je tam také viac svetla, ale zároveň proste oni nepropustia akože pohľad, hej. Sa nám akože vidia len do jednej izby v podstate susedia, ale vidia. To je tá Sarinkina. No a chcem teda nejako zletniť našu spálňu. Takže ideme sa pozrieť do IKEA, čo majú nové, lebo ja som tam nebola že pekne dlho. A tak som naozaj zvedavá, že čo nás tam čaká, tak vás zoberiem so sebou. A ešte mi dnes majú prísť aj nejaké balíčky, o ktorých netuším, čo sú, takže aj to si tu rozoberieme. A chcela by som už natočiť spotrebované produkty, ale ja som ich presne išla točiť a videla som, že všetci dávajú spotrebované produkty. Hovorím, to nedám teraz. Takže som nedala, takže teraz je čas na moje spotrebované produkty. Toto tu ma irituje, už čakám, keď to dorastie. Oh my lord. No, dobre. Nebudem zdržovať, poďme do IKEA. Vôbec mi nenapadlo, že IKEA by mohla byť od 10. A ja pozerám, že nikoho tu nie je. No viete čo? Sakra práce. Čo teraz budem robiť? Tak idem si dať kávu do Starbucksu asi, lebo neviem, čo iné by som robila. Sakra práce, to som nečakala. Nevadí. Dáme si dobrú kávičku, nejakú ľadovú. A potom sa vrátim. Tak sa aspoň prejdem. Nemám dnes tréning, takže máme pohodičku, no. Čo ti poviem? Ja som síce prišla pre zaclony, ale pozerajte na tie farby. Jej, tak to je úplne, že jar, leto. Krásne. Toto sa mi veľmi páči, táto farebná kombinácia teraz. Tie ružové určite beriem. A rozmýšľam, že ja ich skombinujem so žltou. Touto. To bude pekné. Čo myslíme? Tieto stoja 3 €. Bereme. Hlásim sa vám z domu. Čo sa týka IKEA, tam sa nedalo natáčať. Tam reálne bolo toľko ľudí. Normálne čakali, kým otvoria spolu so mnou. A normálne, že všade samé deti a tak, takže nenatáčala som. Ale už som doma, spravíme si haul. Ale najprv teda, čo som zohnala, kúpila balíky a teda, hej. Začneme tým, pretože to tu mám. V avióne už otvorili Muller a ako som si bola pre kávu, tak som si tam dokúpila tieto na dermaplaning náhradné hlavice, lebo to sa ťažko zháňa v tej DMke. A potom som si kúpila takúto vec na úpravu obočia, sú tam takéto malinké žiletky. Pretože ja som vždy mala také pekné obočie a teraz si ho už nedoholievam, takže toto vyzerá ako veľmi dobrá vec. A na čo sa veľmi teším je toto Maybelline Tan Serum, teda Shot Summer. A je to samoopalovač na tvár, som veľmi zvedavá, aký bude tento od Maybelline, pretože tvár si neopalujeme vôbec, hej? No. Ďalej na mňa vyskakuje stále takýto prístroj akože na celú výtidu, hej?
ale poviem vám, že ja veľmi bojujem so svojou lymfou a so svojimi fasciami, ktoré mám úplne že stiahnuté vzhľadom na to, že som stresák a ja to veľmi akože prežívam celotelovo všetko. Tak som si to kúpila na uvoľnenie vlastne tých svalov, aj tej tenzie a tak. Takže uvidíme, či to bude fungovať. Zatiaľ je to zabalené a je to čínsky prístroj, takže uvidíme. Volá sa to Shiglow, tak ready to glow up. Potom mi prišla zásielka od IMK Organics a je to táto Dewy kofeínová tyčinka, ktorú môžete používať pod oči, ale aj na celú pleť. A je to extrémne príjemné. Toto je niečo, čo chcete mať pod korektorom, lebo je to také vodové, kofeínové. Toto chceš používať pod oči. A ešte posledná vec, ktorú som si objednala, sú cookiesky. Tieto Lolly's cookies. Sú to teda takéto balené cookiesky maslové, vonia to úžasne. A ja tu mám lotus sušenku, orieškové pokušenie, nebeskú pistáciu, karamelovú chvíľu, arašidový sen a vlašský orech a biela čokoláda. Ale čakám na dievčatá, samozrejme, pretože toto treba jesť s nimi. Mám tu nádherne upratané, extrémne sa z toho teším. Toto sa bude meniť, pretože Saška kúpila nové. Ideme pre ne do auta, hej? Takže kúpila som inery do týchto vankušov, pretože tie, ktoré mám ja, sú už také rozpadávajúce sa, ale tie rozpadávajúce nepôjdu do koša, ale pôjdu na terasu, lebo tam chcem tiež mať také veľké vankuše a nemám tam veľké vankuše, takže tieto pôjdu dnu, tie staré pôjdu von. Na terasu som kúpila tieto dve obliečky Latviešu, Lager Popel, takéto béžové, lebo tam mám hneď tie sedačky. No a ako som hovorila, tak sem som kúpila tie žlté, ja iba pozerám, že 65. Kúpila som tie veľké, yes. A tieto rúžové, pretože potrebujem tu nejaký pop-off color a toto bude perfektné. Potom som kúpila dievčatám takéto nové obliečky. Sú to Fleder Buske a sú takéto dúhové ombre. To sa im bude páčiť. A nám som do spálne kúpila toto, ale ja tým, že spávam na vankúši od Sleep & Glow, tak tam nebudem dávať vlastne obliečku na vankúš a tu plánujem dať tiež sem do obývačky, čiže to bude taký akože dosť dobrý farebný meč. Strašne sa na to teším, idem si to všetko poprať. A čo som ešte kúpila k nám do spálne je táto ružová plachta, lebo mám také obliečky, že nemám k ním dať akú plachtu, tak som vymyslela, že ružová bude perfektná. Ďalej som si kúpila tento vymiešavač, lebo pijem velenu, hej, aj napriek tomu, že nemám spoluprácu, alebo aj nejaký kolagén, keď si robím, tak je lepšie to takto vymixovať, hej. Na mlieko ja mám napeňovač, ale toto som si vyslovene na tieto drinčiky kúpila, lebo ja už roky nepijem alkohol, tak aspoň pijem drinky, a la kolagén, a la velena a tak. No a kúpila som chránič na madrac, lebo minule sa nám stala taká malá nehoda, Vikčulka sa u nás podcikala, takže som si povedala, že je čas na ochranu madraca a tento je najviac chladivý, takže teraz v lete myslím, že to veľmi oceníme. Každopádne ja som vyčistila ten madrac, ale musím ho ešte vytepovať, takže dnes ho vytepujem a večer, keď pôjdeme spať, tak aspoň tam mám čo dať, keby náhodou to bolo ešte vlhké, aj keď myslím, že pri týchto 100 stupňoch to vyschne jedna radosť. Potom som Vikine kúpila koberec do izby, pretože ten, ktorý som kúpila naposledy v Mobilixe, je príliš veľký a nejdu poriadne otvoriť dvere. Takže som kúpila tento za 35 € a ten pôvodný za 120 mienim predať. Takže keby ste ho niekto chceli, kľudne mi píšte. A potom dôvod, pre ktorý som išla do tej IKEA, nové záclony do spálne a zobrala som tieto Hildrum a sú to také bodkované, neviem, či to je vidieť, ale sú každopádne svetlejšie ako tie, ktoré tam máme teraz.
Takže idem to všetko poodbalovať a ukážem vám, keď už to budem mať nasetované všetko na mieste, ako to vyzerá, pretože ja sa na to veľmi teším. Ale idem v prvom rade vytepovať tú sedačku, aj keď už je 12 hodín. Takže mám objednanú pizzu v Emílii, idem pre pizzu, idem pre Vikinu a potom to vytepujem. Ale zatiaľ môžem niečo dať prať, takže idem sa dať pračku. Ja sa vždy tak teším, keď mám niečo nové. Hneď sa mi chce všetko prerábať a všetko proste vyriešiť. Takže idem robiť toto a uvidím, kam nás ešte dnešok zavie. Dobré ráno. Ikeu vám ukážem potom, ale ideme si spraviť skincare a ideme si zabaliť, pretože ja som vôbec netušila, že niekam pôjdeme na dovolenku, ale nejako sa to zvrtlo a my sme včera bukli Bibione a ideme na babskú jazdu, čiže ideme ja, moja mama a moje dve baby, hej. No, takže trošku som taká, že zajtra odchádzame a ja nič nemám pripravené. Našťastie mám nakopené také, že opalováky a tak. Inak toto je super rozprašovať, že som minula túto hydratačnú vodu od Madary a preliala som si sem toner NAD od Numbuzin. Ale dám si aj tento, lebo taká som vysušená a idem si dať samoopalovák, lebo však idem na dovolenku, nepôjdem tam veľa. Takže ono je to super vec, keď idete na dovču sa natrieť predtým, lebo nemáte potom potrebu sa vypekať, čož nie je pre nás zdravé všakže. Juj, musím si zlepšiť svoj posture, lebo ja potom vyzerám, že mám 150 kg. No, dobre. To je jedno. Čo si dám? Dám si opäť kyselinu hyaluronovú, lebo idem si dávať ten samopalovák a čuduj sa svete, už tu takmer nič nemám. Ale toto je výborné sérum pod samopalováky, nástreky a tak, takže preto ho často používam, ale nechám ho poriadne vstrebať. Takže kým sa mi vstrebe, idem si tu niečo popripravovať, takže dajte mi sekundu. Ja som celá natešená. Dobre, najprv sa spolu natrieme samopalovákmi, čo som vám ukázala na Instagrame, tak toto si teraz fičím. Je to naozaj super vec. Idem najprv na tvár. Tu mám už takýto sešľahaný, štetec. On už je tak zatonovaný, že už to nejde umyť. No a ja si takto vytlačím vlastne na rukavicu trochu toho produktu. Také 3 pumpičky, používam tento Dedicated na tvár a pekne si to takto zapracujem a nanesiem po celej pleti. Ono, tento nie je nejaký extra dramatický, akože keď ho nanášate v rámci tej vodivej farby, takže treba sa trošku sústrediť. A tento nátvar si budem brať aj so sebou. No a ja som taká šťastná, lebo Sonia normálne príde zajtra, čo je sobota, my v noci odchádzame, lebo máme ubytovanie od nedele. Tak normálne mi príde natvojiť vlasy. Ja som taká šťastná, že ju mám vo svojom živote. Lebo toto je normálne, že hrôza. Ako ja sa bez tých vlasov cítim. Proste úplne škaredá, úplne proste I need my glow up era back. Tou istou rukavicou pokračujeme. Vidíte, toto má takú výraznejšiu tú vodivú farbu. A idem s týmto aj na krk. Ono výhoda, že to proste má iba 2 hodiny pôsobenia. Čiže vy si to viete takto dať cez deň a kľudne pri tom baliť, alebo hoď čo robiť. V mojom prípade asi pôjdem baliť, keďže sme sa tu do toho pustili. No, nič mi neostáva, hej. Keď za 2 hodiny pobalím všetko a potom sa osprchujem a budem new me.
Idem si teraz spraviť vrch, lebo však spodok vám budem ukazovať, akože nemám zrovna výstavné brucho, takže ja ho nerada nejako ukazujem. Rok mi už bolo aj horšie, aj lepšie, ale nejak to nepovažujem za dôležité. To mi neváži, nebudem mať opálené, lebo ja nosím aj takéto plavky, takže pohoda. Dobre, telo mám natreté, toto mne vystačí na 3 samoopalovania, hej. Takže nie je to úplne ekonomické, takže musím tento na tvár použiť aj na ruky. Opracujem si to o tú kefu a takto idem pekne prstík po prstíku. Viete, že naozaj si dávam záležať na tom, aby to bolo všade. Takto z boku. Rozotrieme aj tuto. Kde vidím, že mám nejaký flak, tak to zapracujem. Ono, ako sú napustené už tie štetiny tým produktom, tak už to netreba až tak nejako namačať, tak to nejako to vyzerá v porovnaní s touto rukou, hej, že tam nie je nejaký veľký rozdiel. Ono super pri týchto 2-hodinových samopalovákoch je, že vy vlastne počas toho ste bdiele a viete si to akože dosť ukorigovať, že čo, kde a ako. Keď sa vám zdá, že ruky už sú tmavé, tak si ich umyjete jednoducho. Je to super. Kto vymyslel tieto 2-hodinové samopalováky, tak je king. Toto je to body. Ešte doplním. Ináč viete, čo je halus? Tuto úplne vidím, to je svaly, čo mám na krku. A takto keď sa pozriem, tak nič. To je divné. No, natreté sme. Vlasy si asi iba tak ledobolo vysuším. Mám taký pocit. A toto vám ukážem, toto si aj beriem, toto slúži aj ako UV ochrana, aj ako tepelná ochrana, ale beriem si ešte aj toto na dovolenku, lebo to je must have na pláž. A rozmýšľam, že si zoberiem aj to nočné sérum, lebo viete, keď idete autom, neexistuje limitácia na bagáž. Čo je to? Dobre, vysuším si vlasy, tam nie je nič zaujímavé, hej? Čo sa ale musí týmto krátkym vlasom nechať, že za 3 minúty sú vyfúkané. Ja dneska nerobím žiaden nejaký akože účes, ale musím sa vám priznať, že tieto rovné vlasy, to je proste strašná nuda. Mňa to extrémne nudí. Takto to inak nevyzerá zle, akože oni vyzerajú, že sú husté, ale nie sú. To je len oďup. Proste ja mám 5 vlasov na hlave a ja som z toho už nešťastná. Že ten cop je proste úplne úzky. No a ja som prišla na to, že mne nechýba ani tá dĺžka, ako tá hustota tých vlasov. A to ako si asi tými všelijakými sérami a krémikami nedocielím, takže tá hustota mi vadí. Dobre, my po väčšine chodívame na 7 dní do Talianska a tentokrát ideme na 9 nejakým záhadným spôsobom, takže beriem si tieto Sika pady, beriem si ten samopalovač na tvár. Toto je inak vždy moja takáto cestovná taška, už ako môžete vidieť, tak sú tu samopalovaky, lebo tie samopalovaky, tak sú tam už opalovaky. Beriem si Melaxin, beriem si toto babi, toto je Idenel Purifying Enzyme Powder Cleanser, brutalita, akože šialené prachy to stojí, ale je to neskutočne dobré. A ja som doteraz používala ako peeling toto od Drunk Elephant, ale to sa páči ešte viac. Kúpila som si ináč aj ihlu. Zoberiem si ju. Budem si to na dovolenke dávať. Ešte zoberiem si ju.
A SPF-ko si beriem Taču, ale ešte si musím nejaké kúpiť, lebo mám málo SPF-iek. Dobre, na odlíčenie si zoberiem toto bougie Christian Dior. Very nice. Ale je to také celkom spratné, takže to si vezmem. Beriem si, mám tu od Dr. Altea toto Melaclear, čiže na pigmentácie. Retinol si neberiem. Zoberiem si Ego. Nebudem si brať Medicube, zoberiem si Ego. Zoberiem si túto siku, kyselinu azealovú. A na deň budem mať SPF-ko a na večer si zoberiem ten Riddle Shot asi. To bude fajn. OK. Na vlasy si už tam dopatlám tento Ducray, bo to ja potrebujem. Beriem si ten Elseve nočný. Beriem si Elseve Olay. No limits. No a potom jasné, kefka, zubná pasta, to musím ísť ešte do dajemky si kúpiť. Zoberiem si toto body serum na telo. Tento leave-in od Malibuce. Tak, takže tento krém si dala sem, to môžem dať sem. OK. No a keďže ideme bez tatina, holítko, musí byť. A keďže ideme bez tatina, tak večer budeme pravdepodobne veľa sedieť na izbe, tak si beriem takto masky aj pre mamínu nejaké, že spravíme si taký vakský deň. Niekedy. Áno, pre deti masky neberiem, lebo oni to fakt nepotrebujú. No, toto ma mrzí, že už som minulá. A toner tam mám aký? I don't have toner. Zoberiem azealovú. Tak veľké. Mám niečo menšie? Nemám. Tak, beriem to čo som vám ukazovala. Lebo it's nice. Ja som inak strašne zvedavá, čo si zoberiem moja mama ako skincare, lebo však ja jej pravidelne niečo nabalím. Tak som veľmi zvedavá, ako to má vyskladané. Čo vám poviem? Dám si štipec. Teraz pozriem, že mám sa upalo k uchu. A druhé ucho nemám natreté. Teraz to vidím. Dobre, tak ho pretrme. Treba si aj tie uši spraviť. Mám tu zo včera. No. Makeup eraser, tak. Makeup eraser, čo hovoríš? Vieme, koľko mám tých obalov, hej? Tak nemám žiaden obal, tak si to šupsnem do tejto rukavice, ktorú nepoužívam. A budem si to tam môcť aj pekne zavesiť. To som vymyslela, čo? Keď sme pri tom odličovaní make-up eraserom, ešte si musím ísť pre jednu vec. A to sú Glow Club utierky, ktoré som si rýchlo objednala, pretože fakt sa nechceš utierať do utieráka na dovolenke. Akože, keď to robíš doma, good for you, ale pokiaľ to spravíš na dovolenke, to je criminal offensive side-eye, hej? To je teda uhol, ale vieš čo, keďže som takmer nahá. Teraz sú nové, sú menšie a ich tam 55, to mi vystačí. Ale rozmýšľam, open here for glow. Že ich pozriem. Tak to vyzerajú. No. Takže hovorím, keď si doma utierate tvár utierákom, OK. Ale na dovolenke to fakt nerobíme, hej? Pretože neviem ako vy, ale ja najčastejšie chytím akná proste na dovolenku, alebo keď spíme v nejakom hoteli. A je to kvôli tomuto, že tam nemajú vreckovky alebo tak. A druhá vec je obliečka na vankuši, hej?
ono stačí aj, že tie hnusné vankúše, ktoré sú tam tie dekoračné, ktoré sa v živote neperú, hej, to všetci dobre vieme, že tie vankúše sú grc. Neviem, na čo to tam dávajú. Radšej, keby to tam ani nebolo. A ono stačí, že sa to oprie proste o ten vankúš, ktorý máte kvázi čistý, hej, a vy si potom na to láhnete. Akože ble, fuj. No, takže ja si preto to beriem so sebou aj svoju Omniu. Takže putujú do taštičky. Dúfam, že sa tam vojdu. Houston, máme problém. Ešte nemám zbalené šampóny, sprchačo a tak. Neviem, či to nebudem musieť trošku zredukovať, túto svoju taštičôčku. Ale mám dve, že vraj. A hovorili to v kuloároch. Mám dve. Dobre. Idem vám ukázať ešte, čo mi prišlo. Tu sa nachádzajú šampóny od Nag Hair a rôzne tieto potrebnosti. Pozerala som Katkine video, vieš, tak Blowout Smooth Mist, Volume Shampoo, proteínový kondicionér a 60 sekundová maska. Neviem, či si to mám brať, ešte som to neskúšala. Ale teoreticky zajtra by som si s tým mohla umyť vlasy pred tým napájaním, alebo už si nebudem umývať vlasy, ale na toto sa veľmi teším. Ja milujem také krátkodobé masky. 60 sekúnd mi príde ako úplne ideálny čas. A ešte mi prišli tieto Juicy Bomb telové body misty a táto Catrice Limitôčka krásna, ale to tu nechám a budem musieť vydržať až kým sa nevrátim, takže toto brať nebudem, inak budú aj takéto Super Peptide pouche, taštičky na tieto super peptidy. Je to cute, ale to si určite nemeriem. Takže idem asi zbaliť tieto šampóny. Len problém je, že to sú také drahé šampóny. Toto si nebudem brať, to mi stačí ten Malibu C zatiaľ. Ale rozmýšľam, že ja si umývam na dovolenke každý deň vlasy. A to pomíňam. Nie, že zoberiem si Elsou. Sorry. Ale čo si vezmem je určite táto maska. Tu si určite beriem. No a keďže som založila druhú taštičku, Nix si beriem so sebou. Lebo to by som si neodpustila, že si to nevezmem so sebou na dovolenku. To akože dosť potrebujeme sa trblietať. Super, tak teraz sa mi to pošlo. Ešte sa mi sem vojde Bioderma sprcháč, ktorý beriem pre deti, lebo oni sa nemôžu sprchovať takým nejakým halabala hociakým a ten sa mi tu práve vojde, takže 2 taštičky plné kozmetiky, hej. Uf. Ešte mi chýba make-up. Tu už mám pripravenú bižutku, lebo ja si každú jednu dovolenku zabudnem brať nejaké šperky, takže tu mám šperky, tu mám 2 kozmetické tašky a tuším budem brať 5 kusov oblečenia, lebo sa mi to už nevojde do kufra. Ešte potrebujem aj uteráky na utieranie. Oh my god! Bude to zábava. Ale nevadí. No limits. No nothing. A dala som si spraviť biele nechty, lebo sa to hodí ku všetkému. Si myslím, takže ešte nezdem na pedikúru. Zajtra tie vlasy. Oh my god, prečo prípravy pred dovolenkou sú také náročné. Akože ja by som to absolvovala tak či tak, tento týždeň všetko. Ale tým, že je to takto pred dovolenkou, tak sa mi to s tým spája a chápeme. A inak ja to väčšinou nerobievam. Na čo chodím sú nechty a pedikúra, to je jasné, ale ešte do tej témky musím ísť. No nič, idem sa opýtať deti, čo by si dali na obed a idem to kúpiť. A zastavím sa aj v tej DMke. Nech už mám komplet všetko, lieky našťastie mám zbalené, mám všetko na teplotu, hnačky, uši, oči, kašel, hnačky, sopel. Sopel asi nemám.
Musíme skúpiť na svín. Nejdeme do krajín tretieho sveta, takže keď náhodou niečo zabudnem, tak to tam dokúpim. Proste. Ale kozmetiku si rada ja beriem z domu, takú, ktorú poznám a neexperimentujem. A keďže toto mám teraz zabehnuté, tak preto si to aj beriem so sebou. Však som na to ukazovala vlastne aj v tom minulom videu a ukazujem vám to aj teraz. A strašne sa teším na tú dovolenku, akože ani si neviete predstaviť, ako veľmi. Som fakt rada, že môj manžel to takto vymyslel. No nič, idem si tu odpratať bordel a ukážem vám ešte aj tú obývačku, ako som spravila s tou Ikeou, čo sme si na začiatku kupovali. A takisto aj spálňu, lebo máme predletené na tie krásne oranžovo-ružové obliečky. Milujem. Chcela som vám ukázať tie obliečky. Pekne to oživí tú spálňu, ja tu mám stále tmu, ako môžete vidieť, tak aj cez tie záclony, ktoré som kúpila, tak napriek tomu proste to prepúšťa strašne málo svetla, ale je toto také príjemné oživenie, to fialové, prosím pekne, je Vikinkin vankuš, áno, lebo ona s nami spáva, prosím pekne, pretože teraz má takú potrebu, ale čo sa mi páči na tých obliečkách je, že sú také, jak to mení farbu, že sú také naozaj tvrdé. To je super. A dôvod, pre ktorý som vás zobrala do spálne, samozrejme je, že Sleep & Glow má aktuálne narodeniny a máme navýšenú zľavu, ktorú môžete využiť. Viem, že veľa z vás mi písalo, že si chcete tento vankušík dopriať a teraz bude 15% zľava s kodom DELI15, keby vás to zaujímalo. Vzhľadom na to, že som si dala aktuálne nadpojiť vlasy, ani nemôžem váhať, že či si ten vankuš so sebou zoberiem alebo nie, pretože tým, ako je tvarovaný, tak ma tie spoje absolútne nepichajú. A ďalšia vec, že ja som hlavne bočný spáč a toto je úplne super na tom, že ten bok ma absolútne netlačí a samozrejme nie je to len o vlasoch, ale aj o tom, že tá moja tvár sa mi nekrčí, pretože ja som, ako hovorím, bočný spáč. Vidíte to na mne každé ráno, čo sa týka dekoltu, hej? Tam je to vidieť, že som spáč na boku. Ja neviem prečo ja. Odkedy som bola 19 Vicky, som spávala na chrbte celý čas, až dokým nemala nejaké 4 roky alebo 5. Potom normálne som objavila čaro, asi tým, jak s nami spí, som objavila čaro spania na boku a toto je jediné, čo ma zachráni, hej? Lebo keď nemám ten vankúš, tak ja spravím toto. Hej, že si musím tú hlavičku takto podoprieť perinkou a vidíme, ako som teraz dokrkovaná. Toto tu by bola katastrofa, jedna živelná. Takže preto potrebujeme toto. Takže idem ešte dohodiť tento uchvatný vankušík do kufrika a vy si môžete užiť zľavu DELI15 na 15% zľavu. A ako som spomínala, nie len teda Beauty Sleep, obliečka z domu je na dovolenke maximálny luxus, takže ideme do kufra. Ešte, že chodím do tej posilky. Fú, je tu teplo. Je tu extrémne teplo. Dobre, čo som kúpila ešte na dovolenku je Raid do zastrčky, Bio Repair, detské pasty. Ideme si vyskladať ešte aj snack bar, pretože to väčšinou kúpujem do auta dievčatám, keďže tá cesta je niekedy 5-6 hodín. Sice chodíme v noci, ale niekedy sa zobudia, ale my dospelí tiež potrebujeme snackovať. Mám tu pracníky. Tieto čokoládové polomáčené keksiky, vody rôzneho charakteru. Babi ľúbia aj tieto bio, konkrétne tieto Apfel banánami Dinkel kapsičky. Potom tu máme antibakteriálne vlhčáky. Ja som si kúpila takéto jednorázové žiletky od Gillette, pretože sa mi nechce ťahať moju. Kúpila som si ešte deodorant. Žiaľ, aj toto. A toto, lebo fakt sa mi nechce so snacksami nadrapovať na dovolenke. Tie vody budem musieť dať zvlášť, lebo sa to sem nevojde. Takže vodičky, mám tu takéto
Nata de Coco a na to mám chuť teraz. To prepadlo kočke predo mnou do môjho nákupu. To je dosť dobré. Mňam. Ja by som si to nevybrala, ale je to dobré. Tieto vlhčaky. To nosím v plážovej taške. Kocúrovi som kúpila žrať. Ďalej som kúpila takéto mydlo, lebo v Taliansku väčšinou bývajú také tie malé mydielka na ruky. Ja chcem proste takéto. Ešte tu mám tieto púfance, akože toto je aké dobré, ale aké drahé. Ale je to strašne dobré. Ňam. Máme na cestu. Ešte som kúpila mužovi zubnú pastu, lebo on má najradšej túto. Takže tu mydla. Kúpila som si to si ja dám sem. A ešte tu mám takúto vodu ochutenú a ešte jednu Janku. Bolo by to všetko, ale videla som jednu zahraničnú influencerku s touto Worth It Intense robiť lip combo a to bola čistá nádhera. Zajtra sa plánujem aj naličiť, takže zajtra si ju vyskúšam. Ale akože je to krásny odtieň, taký veľmi dobrý konturovací a nie je to také extra tmavé, ako by ste predpokladali. No, dobre. Idem dobaliť zvyšok. Tak to vyzerá náš snack box do ručička. A idem ešte pobaliť uteráky a tak a už som done. Yes, akože nechápem. Ešte make-up vlastne. Oh my god. Zblázním sa. Normálne musím toto dať ešte aj dokopy. A ešte idem vlastne na tú pedikúru dnes, hej? No, tak super. Čo vám poviem? Ahojte! Mám vlasy! Jupi! Mám tu trošku taký akože farebný rozdiel, čo ma moc neteší, ale ten môžeme vyriešiť až po dovolenke. Čo je blbé? Strašne som šťastná, že mám naspäť svoje vlasy. Teraz sú ešte také neupravené, ale nemôžu sa umývať vlastne prvý deň, takže musím počkať do zajtra, kým prídeme na dovču. No a najťažšou úlohou pre mňa je vždy zbaliť make-up, tak aby som bola spokojná, aby som mala všetko, čo potrebujem. Takže ukážem vám, čo si balím. Beriem si tento Profusion Tan, beriem si Glowtion, beriem si túto kontúru od L'Oreal, NYX Highlighter, a Paese túto paletku. Akože tiene si robím málo kedy, ale stane sa. Beriem si toto, lebo to je perfektné, keď len tak akože potrebujeme rýchlo zjednotiť. Ja myslím, že tento korektor to ešte vydrží, takže beriem tento Dior Forever. Beriem si Charlotte. Beriem si tento nový lesk od Chanel. Ja tak si budem robiť stále také broskyňové líčenia, takže aj túto Dior paletku beriem. Beriem si dve kontúrky YSL. Beriem si tento Blur Filler od L'Orealu. Beriem si Pocket Bronzer. Ešte jedno SPF-ko. Beriem si tento očný tieň od Profusion. To je nádhera. Hourglass a Kylie Cosmetics puder. A ešte si beriem toto Givenchy kvôli odtieňu, lebo je taký tmavší, takže ten chcem nakoniec potrebovať na tej dovči. Štece. A veľa štecov. Na obočie si beriem túto Infallible Brows a tento gel od Poppy Head Brutal. Manikúrové nožničky, nejaké powder puffky. Akože zoberiem si aj nejaké myhy, ale či si ich budem lepiť, netuším. Beriem si klieštiky Beautyfly. A zoberiem tam aj túto Charlotte, ktorú evidentne už tam dokončím. Zoberiem si aj tieto polmesiačiky, keď si budem chcieť niečo rýchlo urobiť. Lash Clash v 3 odtieňoch. 1, 2 a 3. YSL. A vezmem si aj bielu od NYX. A možno ešte túto hnedú tattoo liner. Tu je. Takže uvidíme. Pinceta 1, 2, 1 na myhy, 1 na obočie. Ešte by to chcel nejaký pudrový bronzer, pudrovú lícenku a tak, takže to asi zoberiem nejakú paletu.
Ja sa s tým na dosť moc nepatlem a toto je moja dovolenková paletka od Charlotte Tilbury. Takže to. A máme vsiu. No a samozrejme ja tu sedím, striham to video, aby ste to mali cez víkend a všimla som si, že som sa s vami nerozlúčila, takže rada by som vám popriala krásny týždeň bezo mňa. Dúfam, že si ho užijete. Ja dúfam, že načerpám nové inšpirácie a takisto si oddychnem na tej dovolenke. Veľmi to potrebujem, my spolu to tu potrebujeme, takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Bolo trošku chaotické, ale tak toto u mňa vyzerá. Je to realita, nie je tam nič hrané, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi do komentára, či ste to dopozerali až sem a ak áno, tak ja vám za to pošlem nejaký darček. Jedno z vás vyberiem. A všetky súťaže a všetko budem posielať vlastne až keď sa vrátim z dovolenky. Takže odpustíte mi, ale my to potrebujeme. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne a prajem vám krásne dni.